Poriadne veľký kopec, veľa snehu, rýchle sanie a odvážni pretekári. Toto všetko treba na zorganizovanie krňačkových pretekov. Tie sa uskutočnia už najbližšiu sobotu 11. februára v obci Turecka tento ročník by sme sa veľmi radi chceli vrátiť do toho roku, kedy túto tradíciu založili naši, naši ľudia z obce z Tureckej miestna Mládež. To bolo v roku 1957 práve v tejto budove, ktorú, ktorá stojí vedľa nás. Tu i založili tú myšlienku, že zoberú večer tie staré hodcové sánie a urobia si preteky medzi sebou. Prispôsobili tomu aj meranie času pretekárov. Bude sa to robiť po starom, teda budíkmi tí rozhodcovia, hej, boli presne dohodnutí, kedy budú spúšťať e, tých pretekárov a takto budeme to, samozrejme, vysielačkami, to bude riadené, zabezpečené horskou službou, takže sa trošku vrátime v čase. Tak najväčší ročník, čo bol, tak bolo 104 dvojíc, to je 208 chlapov, Všetci triezvi. Krňačkové preteky sú hlavne o zábave, no častokrát vedia byť aj veľmi nebezpečné. Zuby boli vyrazenie, hlavy porostolkanie, do nemocnici sa chlapi odviezli. No, tak boli také prípady. Jeden mal chrbticu poškodenú, druhý mal nohu zlomenú alebo ruku. No aj ruku mal zlomenú. My sme každý rok dola mali s kamarátom. Hej. ani raz sme neprišli do cieľa prvý. Akože prvý, ale do zlomení ma sádne vždy sme prišli. A čo treba k tomu, aby ste boli v Krňačkách úspešní? Treba mať dobrého kamaráta a dobre namoskované sádne.